No, tak to zostan. Stay down, bitch. Uh -huh. Kokod otužovanie sme tiež preberali, nie? Ja neviem, to. Franka sa môžeme spýtať. Frank, Frank, mali sme otužovanie? Mali sme otužovanie? Mm, Wim ho No, okej. Okay. Bum, bum, to každý vie tak <laughs> Tuc, tuc, tuc. Už ste normálni, že? Pac, pat. <laughs> A... <laughs> Hej. Prr, prr, pr, prr. No, dobre. Frank, sme in? Áno. Dobre. Teďko, si ready? Počkaj. <fíjí> Sedem testov za týždeň. <tíň> <tíň> Ahojte, lásky. Krásny. Čaute. Sme... No, A, Že by sme urobili R&B epizódu, vieš? Že... Môžeme kľudne. Ahojte. Aký si mal týždeň, týždeň. Oh, oh. Bol ťažký, ale predsa len dobrý. Fakt, lepšie no. napísaný. ťažký <laughs> <laughs> týždeň, moc. No, no. ale. <laughs> čaute, čaute, rybičky. Čaute, vitajte. Nebezpečný obsah. Chcel som dať bojakaša. Daj bujakaša. Bujakaša. Mm, to, Bočkaj. to prvé bolo lepšie. Bujakaša. To je dobré. Franky, nie si tu do piči, chyba už teraz. Idem ja. Bujakša! Zle. Bujakša. To sa bolo, že keby si chcel vypískať jakšu. Bujakša bu, si dal. Jakša, bu. No. Frank tu nie. Frank sa zmotnil v týchto dvoch dierkach v strede stole. On hey, momentálne hey. žije tam. Akože, <laughs> a vidím tam očko, jedným očkom tak zazerá. A povedal, že nechce teraz sa na veci pozerať, že on bude iba počúvať. Že on filuje tu vibrácie aj všetko. Čo kamo práve si dal spojenie, filuje vibrácie. Hej, so spirit. Filuješ moju vibráciu. Á, ah, ok, R&B, stále sme tam. Áno, stále sme tam. Dobre, vítajte, nebezpečný obsah, epizóda, už neviem koľka, lebo som strátil pojem od čase. Siedma alebo šiesta. Nemám šajnu. Frank? Siedma. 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 <laughs> Aby ste vedeli, Frank už nesedí tuto za kamerami, ale vedla vedľa pri svojej mašine, ktorú testuje. Striha to live, ale dostáva rovnaké peniaze. <hým>, to píče ináč. Čo? Zas, koko, k tým jeho 9 miliónom, čo už zarobil, no. Teraz 10. Mu práve zarábame. A? V pohode. Však ale to je správne. Áno. Frenky, čo si kúpiš, keď budeš mať 15 miliónov? Mm, dva rožky vieme. Možno tri. Nevadí. nás aspoň <tým> je. <jedno. tým> Možno, že aj dobré, že nie je na kamerách. <tým> Není to úplne škoda, hej, povedzme si tak, jak je. A to som na chcel na Vianoce namieriť GoPro na 24. <tým> <tým> Ježiš, si predstav, kámo, no, že na 24 hodinový, že Na ľudstvo. Dáš chlapovi takto tú <laughs> kameru <laughs> pred ksi. 24 hodín. že, že, Franky, že by si chcel pozerať, že na neho sa pozeráš, alebo že čo pozerá Franky celý deň? Môžeš to svičovať. A OK, aj si. To môže byť dobré. No, môžeš to svičovať. Teraz vyšla nejaká nová hra, Cyberpunk, a všetci sú z toho v piči. <laughs> Ke, Chápeš, že sa musíme pozerať na seba, Frank? Mal by si mať inde tú režiu. Ja neviem, akože čo to je. Eee... Uh... Uh, uh. to Gabo včera vysvetloval uh. a som zaspal skoro od nudy. Že, Lebo si priebaný. Prečo? Lebo... Som nehral cyberpunk. Deti v čete, teraz toto robia youtuberi. Shout out chcem emoji club for cyberpunk. Je to najlepšie hra, ty si retard, na to sa čakalo milión rokov. Odkedy vyšiel Witcher 3. CD Projekt Red Studio, Poliaci. Zmenili hru úplne, akože hru hraní hier. Viem, že najviac otvorený oný priestor tam máš, či čo to je. Jak sa to volá? Ja hrám NBA-ko a ja Ja viem, áno, je to ono. Treba na malom onom sa naháňať s kokotmi. Ovládam Černochov, čo chceš ešte viac. No, veď to, tá oráva sa nezaprie. To je hra, čo ma baví. Ovládam Černochov robia, čo im poviem. Ale robia to dobre. Aj Belochov. To je vidno, že si progresívny, keď ho pochváliš za <laughs> Nie, v pohode. Ináč vidíš, začína nba keď sme pri tom. Dobre, že si načal túto tému. Jasne som, že A... som ju ja. Teraz, že vyhlásil komisár NBA, uh, že už nebudú robiť hráčov... Komisár X? Hráča... Bol to ste nejak? Nie. Nebol vyhlásenie, že wuf <laughs> wuf. Že wuf let the dogs <laughs> out? Wuf wuf, <uf. laughs> nebudeme no... testovať ganžu. Wuf wuf. Áno, to povedal. Dobre, okej, okay, hovor, čo ďalej? No sezóna začína vlastne dneska v noci, teda Aha. iba pri sezón, že prípravné zápasy, ale tak strašne krátku pauzu mali. Čiže keď to vy vidíte, už to ide. Áno, už teraz akože viete výsledky všetko. Ja som pán času, ja ho budem opravať. Pán času. No. no, a? Máme priebanú no myš a, Nie, no, nie no, začína no. nba to je pre mňa, vieš, it's my passion, uh, mám to veľmi rád, right. áno. A proste sa veľmi teším na nové zápasy. Hráči v nových dresoch, proste všetko vystúpia na palubovky a nebudú mať divákov. Ale aj tak bude to smutné. A viac ja menej, dneska som aj počúval podkaz o tom, že aj tak že bude to inak sa vyvíjať, lebo keď sa nakazia tí hráči, vieš, že vynechajú zápasy, budú musieť, zápasy budú preložené. Čiže je to také, že si v napätí, že či vôbec sa zápas odohra. Šport. A to je, a nie kvôli niečomu si to začal hovoriť. Ja, že ja ti, vždy, vždy ti verím, že ale... kvôli niečomu začneš hovoriť tieto veci. Dobre, tak aspoň... No. Čo máš tu Mikinu zadarmo, čo si za ňu zaplatil peniaze? <laughs> <laughs> nie, no vlastne NBA že nebude robiť už... Uh, testy na... To som ja hovoril, no? Na marihuanu. To Nech znamená, budú. lebo bolo, kedy si boli uh, pokuty... Random. Random, testy dostávali test na holenie a teraz vlastne už sa to ani nejde riešiť. Áno čo to veľmi progresívne, lebo je to veľmi normálne. Dobre, ale Húlenie je ti to nikdy veľký... no. to není doping. Flausil si si viacej To na keď nihilisku. večer flejče s chlapcami na fečer, to je to tvoja vec, ale není ale... to doping. Jeden doping hraš? je, že si dáš amfetamín asi rýchlejší, alebo dáš si nejaký iný amfetamín asi bystrejší. To sú dopingy. Hulenie je proste normálna vec. To je ako keby, že hráš na hríboch. Uh -huh. Go fuck yourself. Je to doping? Možno áno, možno nie. Pre jedného áno, pre jedného hey. nie. Ale všetkým, keď dáš amfetamín, tak budú rýchlejšie. To není akože... Toto nie sú dopingy. Hulenie a hryby nie sú doping. Moja... Hey. Je, je to také, že proste... Uh, ale bol tam jeden hráč, kedysi si v NBA, Jason Williams, volal ho, že White Chocolate, lebo bol beloch a mal úžasné prihrávky, fakt, že kreatívne. Ja, že mal čokoládu. Aj to, vždycky vždy. mal vo vrecku ten zápas, že je čokoládu. Sam tak preto, tak voláš. Áno, áno, <s eso> že nemáš čokoládu, a ako si vedel, every time. A vlastne má fakt, že mega kreatívne prihrávky a všetko a veľakrát bol vlastne suspendovaný kvôli marihuane. Tak? No, takže možno, že vieme dôvod. Možno vieme, prečo ho volali Čoklit. No má pri sebe ešte blok Hašišu. <sustí> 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 Veľký jak cihla, ty New kids on the Block. <sustí> New Kids of the Blog of Chocolate. No, dobre. Uh, týždeň sa stretol s týždňom. Ja už za neviem, koľký týždeň. Neviem, či ne naposledy, keď sme natáčali epizódu, tak my svoj prišli. No, bol ešte predtým. Bol predtým? No tak, buhu! Hádaj, kto je znova v meste. Ne. hej. Na spia, ne, <laughs> spia u nás, bro. Spia u nás dneska. Uh, hey. Nevedol som dostatočne upratať, podľa mňa, zas.